Polícia pátra po 39-ročnom Jánovi zo Sládkovičova. Na základe rozhodnutia súdu by si už mal odpikávať trest za prečin krádeže spolupáchateľstvom. Namiesto toho sa skrýva na neznámom mieste. Ján Kuky je 165 cm vysoký a má nakrátko ostrihané hnedé vlasy. Ak viete, kde sa nachádza alebo ste ho niekde videli, kontaktujte políciu na čísle 158 alebo prostredníctvom sociálnej siete.